Vážne? Teda čaute ľudia, toto je môj frajer. Prosím. To fakt dáš na YouTube? OMG, OMG. Kam? Klikni na mňa a daj, že môžem byť v tom house, please. Dá? Čakaj. Ty si to... Ďakujem. Tuto je aj výrivka. Čoho? Takúto, jak je? Čiernu. Modrú. Ale to sa mi moc nepáči, to sa potom k tomu nehodí, k tomu nábytku, daj tam čiernu. Skús dať čiernu. Bang. Takáto sa mi mega páči. Tak biele aspoň, no. Keď už... Ukáž? Naše to? O, tak to je v pohode. To je možno aj klasik. Tu mám aj počítač. To je jedno. Ale budeme spať spolu, nie že každý bude mať vlastnú posteľ, hej? A ja tuto. A ja budem tu. Tak ja budem tu. Dá dobre, no. Čo, myši? Ty kde si zase? Kde? Dobre, tu si. Jej, kumaya, namdi pora. Kumaya, taro, Čo?